Ahojte. V dnešnom videu vám porozprávam, čo je ovplyvňovanie reality, čo je reality trendsurfing a trošku viac vám do hĺbky poviem, ako podľa mňa z môjho pohľadu a z kníh a štúdií, ktoré som naštudoval, prečítal, funguje tento svet, táto veľmi zvláštna a iluzórna realita. Dúfam, že sa vám páči nový setup videí, že máme takéto horčicové kreslo, že pozadie trošku čistejšie. Snažím sa, aby moja tvorba stále viacej napredovala a aby som vás stále viac mohol zaujať, aby sa vám príjemnejšie pozeralo. Toto mi presne ukazuje, že začiatky sú často ťažké a začať je najťažšie. A potom ako ideme po našej ceste, zisťujeme, čo a ako máme meniť, čo má ako vyzerať a sami na sebe pracujeme. Takže ja to vidím na sebe, keď som sa bál začať, začal som, postupoval som tam, kde som práve teraz. Moje videá, moje vystupovanie vyzerajú úplne inak, ale je to súčasť mojej cesty, tá moja osobná premena, to, kým sa stanem. Veľa z vás mi píše, odkedy som začal spomínať autora Vadima Zelanda. Vadim Zeland, ovplyvňovanie reality. Sekundu. Od autora mám 3 fyzické knihy, počúval som ďalšie 2 audioverzii a vlastne tuším, že ešte jednu som niekomu požičiaval, takže asi mám 4 dokopy, ich je tuším 9. Volajú sa Úprava skutečnosti, Tvorba skutečnosti, Praktický kurz. Tá jednotka, či toto je štvorka, táto bola veľmi pecková, veľmi super. No, takže autor sa volá Vadim Zeland, on je tuším Rus, ak si správne pamätám, je to kvantový fyzik, vedec. Ja vám teraz poviem, ako mne pomohlo jeho učenie. Zákon príťažlivosti je úplne super. Je úplne úžasné, čo dokáže naše myšlienky. A je úplne úžasné, ako chápeme fungovanie našich myšlienok vďaka zákonu príťažlivosti. To, čo teraz poviem, čo vám teraz opíšem, vôbec nevyvracia zákon príťažlivosti. Práve že viacej vám ho opíše do detailov, lenže snažte sa toto pochopiť trošku s odstupom, nehajte si na to čas a toto video si kľudne pozrite 2-3 krát s nejakým dňovým odstupom, aby ste pochopili, čo som presne myslel a aby vám pozapadalo dokopy to, čo vám poviem so všetkým, čo som vám povedal v minulých videách. Koho veľmi zaujíma zákon príťažlivosti, tak ja si na tú úžasnú námahu a dole do komentára pod toto video vám hodím nejaké 3-4 odkazy na videá, ktoré som už natočil o sile nášho myslenia, ktoré si môžete pozrieť a tak si poskladáte vlastnú mozaiku. Veľakrát, keď niekto pozerá videá takéto, kde sa rozpráva o sile nášho myslenia, tak pozerá tak pochybovačne, že kde je nejaký dôkaz, že ten autor naozaj niečo dosiahol, že je to naozaj pravda to, čo ten človek rozpráva. V prvom rade, každý si musíte vyskúšať, ako toto všetko funguje. V druhom rade, si každý z vás musí uvedomiť, že negatívne myšlienky prinášajú negatívne zážitky a skúsenosti do života. Už len to, že keď myslíte na niečo negatívne, tak sa zle cítite. Už len to by mal byť ľuďom indikátor, že asi tak sa cítiť nechcú. Keby už nič iné nefunguje, tak len to, že pri pozitívnom myslení alebo usmerňovaní svojich myšlienok sa cítite dobre. Predsa každý z nás sa chce cítiť dobre, každý z nás chce byť šťastný, každý z nás chce byť niekým ľúbený, každý z nás chce niečo znamenať pre tento svet. Takže naozaj nám záleží na tom, aby sme sa cítili dobre. Ja vám teraz poviem, ako mne sa zmenil život za posledné 2 roky. Hovorím, nie je to nič obrovské, ale pre mňa sú to podstatné výrazné zmeny a ukazuje mi to, ako môžem ďalej napredovať mojim životom. Také, čo asi najviac zaujíma ľudí, alebo myslím si, že často. Nakoniec sa stalo z toho nejakou bežnejšou realitou. Dobre? Druhá vec, začal som viac menej ako keby žiť vďaka týmto videám. Ďalšia vec, začal som byť úspešný trénerom v našom meste. Ďalšia vec, stretol som moju partnerku mojej duše. Ďalšia vec, začal som byť o dosť viacej šťastný a mať krajšie zážitky v živote. Žijem v krajšom prostredí, ktorom som doteraz nežil.
mám napríklad o dosť lepšie auto, než som mal na začiatku, alebo aké som nemal vôbec predtým. Proste celkovo môj život napreduje pomaličky, ale isto tým smerom, akým by som chcel, aby napredoval. Napríklad chcel som nový notebook, ale nechcel som na to míňať svoje peniaze, takže prišiel niekto, kto mi daroval 1000 € na tvorbu týchto videí. Ďalšia vec, chcel som začať robiť prednášky, ale nechcel som ich ešte organizovať tento rok, až ten ďalší. Takže stalo sa to, že do 2 týždňov mi prišla ponuka ísť prednášať na nejaký festival, ktorý bude 20. júla v Banovce. Môžete ma prísť pozrieť a vypočuť. Chcel som, aby sme mali vlastný e-shop, vlastný obchod s mojou partnerkou, kde budeme vyrábať svoje vlastné veci. Alebo podarilo sa mi vydať 2 knihy na moje vlastné náklady. Takže toto sú všetko veci, ktoré sa pomaličky, ale isto formujú v mojom živote, ktoré mi ukazujú, že dá sa napredovať tak, ako chcem, aby môj život napredoval. Nie je všetko dokonalé, to je proste život, lifeik nevysvetlíme, pretože život je sám o sebe záhadou, ale dosť bolo kecania a ideme na to, ako toto viac do hĺbky funguje, aby ste pochopili, čo je vlastne to okolo nás, aj keď je to len ďalšia možno teória, ale je len na nás, ktorú teóriu príjmeme do svojho bytia, do svojho života. Takže podľa zákonu príťažlivosti my k sebe priťahujeme situácie v našom živote, naše okolnosti, to, čo sa nám stane. Ale podľa ovplyvňovania reality to autor opisuje úplne inak a pre mňa je to o dosť lepšia, krajšia predstava, hlavne keď som ju vstrebal a prijal. Ono je to veľmi komplikovaná téma, takže ja vám všetkým odporúčam prečítať si knihy o vplyvňovaní reality, plus dávam dole odkaz do popisu tohto videa na audioknižku, ktorú nahral jeden Čech, ktorého meno som zabudol, je to voľne dostupné na YouTube, celá prvá kniha. No, takže tento svet sa ako keby skladá z 2 častí, z našej fyzickej časti, tú, ktorú vidíme, teraz fyzicky vidíte mňa, vidíte toto horčicové kreslo, ja vidím pred sebou kameru, vidíte svoju obrazovku, proste všetko hmatateľné je fyzické, aj keď v skutočnosti je to všetko len energia, ktorá je hustá, cez ktorú sa nedá prejsť, lebo je toho strašne veľa na kope, ale proste fyzická realita, odraz nehmotnej reality, ktorá je tá druhá realita. Nehmotná znamená energetická, myšlienková. Tento svet sa skladá teda z myšlienkovej energie alebo z energie zdroja, z energie vesmíru. Za tým, čo vidíme fyzicky, je na druhej strane niečo nefyzické, niečo nehmotné. Autor to opisuje tak krásne, že predstavte si zrkadlo, obrovské zrkadlo, v prázdnej miestnosti. Prídete pred toto zrkadlo a postavíte sa pred to zrkadlo. Stojíte, ale v zrkadle nevidíte žiaden odraz, nevidíte tam seba. Ako tak stojíte napríklad 30 sekúnd, tak v odraze toho zrkadla sa začína odrážať váš obraz, teda vy. Obraz vás samotných, odraz vášho obrazu. Vy ste obraz a odraz je v zrkadle. Obraz a odraz, 2 rozdiely. Začne sa na tom zrkadle niečo pomaličky formovať. Vyčkajte ešte chvíľku a zistíte, že to zrkadlo začalo odrážať váš obraz. Začalo odzrkadlovať vašu postavu. Pozeráte na to, že wow, super. To zrkadlo zhmotnilo vás. Potom zrazu takto zdvihnete ruku hore, dáte ju dole a zistíte, že ten váš obraz v tom zrkadle, teda váš odraz, vášho obrazu, sa nepohol, nič sa nestalo. Skúsite znovu zamávať rukami a nič sa nestane, len tak tam na seba ďalej pozeráte. Tak vás napadne zdvihnúť hore ruky. Takto ich držíte. 30 sekúnd. Až to zrkadlo začne pomaličky odrážať váš obraz. Začne odrážať to, čo tam držíte, čo tam chvíľu je. Potom dáte dole ruky a v tom zrkadle naďalej zotrvávate v takomto postoji, v akom ste boli predtým. To nám ukazuje takú nádhernú vec, že našu realitu formujeme na základe myšlienok, ktoré držíme v našej mysli, v našej hlave, v našom každodennom živote dlhodobo. Naša realita sa nemení takto, instantne. Naša realita sa nezmení hneď. Autor opisuje, že tento svet, tento fyzický svet je tvárna realita, ktorú tvarujeme, ale ktoré to trošku trvá. Je to ako roztopená smola, asfalt, niečo, čo sa pomaličky ide, nejaká pomaly láva, niečo sa formuje, nejaká plastelina. Tento svet potrebuje vidieť naše myšlienkové
obrazy dlhšie, aby ich mohol odraziť. Táto realita sa pretransformuje, len my musíme vytrvať, musíme byť vytrvali. Takže toto bol pre mňa nádherný príklad a nezabúdajte, že ten autor tej knihy je vedec, kvantový fyzik, nie je to len nejaká bežná osoba z bežnej populácie. Potom ďalej autor opisuje, že my nepriťahujeme k sebe tie situácie, zážitky, veci, ale my sa na ne nalaďujeme. A to tak, že niekde za hranicami tohto fyzického sveta, v tom nefyzickom, nehmotnom svete, je ešte priestor variant. Je to priestor, kde sú všetky varianty vášho, môjho, kohokoľvek života. Práve teraz žijeme nejaký život a sme na nejakej životnej dráhe. Na akej? Na tej, na ktorej sme práve teraz. Takže ja som na nejakej životnej dráhe, ktorá je odrazom mojich myšlienok, mojich názorov na tento svet, mojich dominantných pocitov, mojich dominantných každodenných činov, ktoré vykonávam. Idem po tej dráhe. Je to nejaká dráha, po ktorej proste idem. Ja som tuto, proste idem niekde, kam vedie nejaká cesta a ja som na tú cestu naladený. Na tej ceste sú veci, ktoré ma stretnú, či chcem, či nie. Proste, ak budem zotrvávať v mojich každodenných myšlienkach, činnostiach, myšlienkových obrazoch, tak po tej ceste pôjdem. A ak ja chcem napríklad nejakú vec, ktorá je na tejto modrej knihe, alebo na tejto modrej ceste, ja som na tejto zelenej, tak ja tú modrú vec nepritiahnem k sebe, ale ja, osobne ja sám, sa musím z tejto cesty životnej preladiť na ňu. Ja sa na ňu musím prehodiť, nie tú cestu prehadzovať na mňa. Ja to nebudem priťahovať k sebe, ale ja seba budem priťahovať k tomu. A vlastne nie priťahovať alebo nejaký magnet robiť zo seba, ale nalaďovať sa. Naladiť sa je o dosť príjemnejšie slovo pre náš mozog, pre našu mysel. My sa naladíme na nejakú formu nášho života. V tomto priestore variant sú všetky možnosti nášho života. V tom priestore variant sú sektory variant. Je to nejaké nekonečné pole, v ktorom sú nejaké body, predstavte si nejaké maličké vesmíry, ale nejaké guličky. V každom tom sektore variant je nejaká našťatá životná dráha a nejaké atributy, ktoré v tom živote môžu figurovať. Teda napríklad nejaké Porsche, nejaká Škodovka, nejaký dom, nejaký byt, nejakí ľudia, nejaké zážitky. A buď si budeme vyberať veci v tom sektore variant, ktoré budú v našom živote figurovať, alebo sa úplne prehľadíme na iný život. Koľko toto je fakt, akože veľa je toho. Naozaj si prečítajte tie knihy, veľmi vám to odporúčam. Dobre, takže tie myšlienky, ktoré držíme denne v hlave, nás nalaďujú na nejakú životnú dráhu. Ak sa chceme preladiť na nejakú inú životnú dráhu, musíme si začať vyberať nejaký film v hlave, ktorý si začneme prehrávať pravidelne. Autosugestie, afirmácie sú úžasná vec, ale ak chcete napríklad Audinku, novú Audinu, nové auto, tak si musíte začať predstavať, že v tej Audine sedíte, že v nej jazdíte, že do nej nastupujete, musíte to pozerať z vášho uhla pohľadu, z vašich očí. Nepozerajte na tie veci ako na nejaký film z diaľky, akože aha, tam v diaľke som ja a nastupujem do toho auta. Nie, vy musíte fyzicky prísť k tomu autu, chytiť sa ho, odomknúť si, cítiť vôňu nového auta. Rovnako neprezerajte si dom z diaľky alebo iba na nejakých ako keby pomyselných obrazoch. V tom dome v hlave, vo vašej hlave, žite. Vo vašich predstavách žite v tom dome. Keď k vám príde vízia nejakého napríklad obydlia, ktoré by ste chceli mať, nejaký dom, tak vy ho nevytvárate, ten dom existuje, ale vy sa nalaďujete na drahu, kde je tá možnosť, že v tom dome žijete. Časom zistíte, že ten dom naozaj existuje a že on už existuje veľa rokov a vy v ňom časom začnete žiť, áno? Lenže ono to neznamená, že vy v tom dome budete hneď priamo žiť, že príde ku vám hneď ten dom, že proste do roka žijete v tom dome. Nie, ono to môže znamenať, že napríklad žijete teraz s rodičmi, že sa pomaličky osamostatnite. Že pomaličky pôjdete do nejakého prenajmu, potom do iného prenajmu, potom možno do ďalšieho, potom si možno kúpite malý byt a potom proste ubehne čas a budete žiť v tom dome. Proste je to cesta, je na nás, aké akcie robíme aj v tomto fyzickom svete, ale aké vzory alebo aké predstavy držíme v našich predstavách. Takže náš život sa začína prelaďovať na to, čo dlhodobo držíme v našich predstavách. A ja vám teraz zase niečo ukážem. Dobre, vezmem si čo mám, tento krásny labradorit.
to je minerál liečivý a to sa blbo bude držať. Dobre, dajme tomu, že ste tuto, tu niekde ako je táto knižka a možnosti, tie varianty, tie sektory, varianty, možnosti života sú proste nekonečno smerom tam, čiže tam je ďalší variant, áno. Ďalšie je tuto dohora, každá knižka predstavuje nejaký variant. Tu sú takto naskladané ďalšie varianty, proste je to strašne veľa, áno. A najmä tomu, že vy ste tuto, táto pesť, moja, ľava, a vy sa chcete dostať len kúsok sem vedľa, áno. Napríklad zarábate 600 eur mesačne a vy sa chcete dostať k 700 eur mesačne. Takže je to krátka cesta, je to skok sem len, to nebude trvať tak dlho. Lenže ak vy ste niekde tuto a smerujete niekde tam napríklad, ale vy chcete mať život nejaký, čo je tuto niekde a chcete smerovať tam, tak to bude trvať, pretože vy musíte prejsť ako keby tými premenami, tými inými realitami, aby ste sa dostali až do tej reality, kde chcete byť. Ak chcete úplne nejakú vzdialenú realitu, teda napríklad nemáte žiadne peniaze, ale chceli by ste byť úspešný podnikateľ, tak musíte prejsť napríklad cez nejaké zamestnanie, cez nejaký startup biznis a také procesy. Ale ten postup je vždy možný, ale keď si začnete dlhodobo držať v hlave tie vízie, ktoré chcete mať a snažíte sa myslieť na to takým spôsobom, že áno, je to samozrejmosť, bude to, život sa transformuje tak, ako ja chcem, život pre mňa vykonáva to najlepšie a ja nechávam samotný život, nech to vykoná, ja nikoho nenutím, nikoho neškrtím pod krkom, že prosím ťa, už potrebujem zmeniť ten život. Ak to budete brať s takou voľnosťou, tak to začne pôsobiť rýchlejšie. A ako zistíte, že začínate preskakovať realitami, to je najväčšia sranda, čo mňa veľmi kedysi pobavilo, a to nie je tak dávno, keď som zažil také väčšie zmeny. Bol som napríklad tuto a chcel som byť niekde tuto. A je to taký akoby kvantový skok, že sa potrebujete niekde tak rýchlejšie dostať. Ale takže vy začnete prechádzať cez vrstvy sveta, ktoré majú iní ľudia a cez iné reality a začnete, proste je to opäť divné, a začnete stretávať zvláštnych ľudí, ktorí budú úplne zvláštni na pohľad, že proste ja som akurát dočítal knižku, že budem stretávať takých divných ľudí a že to je znak toho, že sa môj život začína fakt pretransformovať alebo prechádzam realitami, kde nie je bežné sa zdržiavať. A ešte som chcel povedať, že každý človek, ktorý na tejto planete žije, žijeme na jednej planete v tejto aktuálnej dimenzii, v tomto svete. Každý z nás žije v nejakej svojej vlastnej vrstve sveta. Vrstvy sveta sa nám prelínajú s inými vrstvami života iných ľudí. Takže ja mám nejakú svoju vrstvu sveta, nejaké svoje energetické pole, v ktorom zažívam nejaké situácie plus, ale prelínajú sa ku mne aj vrstvy sveta iných ľudí, s ktorými napríklad často trávim čas alebo s ktorými žijem. Dobre, to je pomimo toho. No a ubehol asi týždeň a ja som si proste poctivo strážil myšlienky a chcel som sa niekam dostať, chcel som niečo dosiahnuť a aj som to potom dosiahol. A lenže bola to taká výrazná zmena v mojom živote. A tá zmena trvala asi 2 mesiace alebo tak nejako, ale po týždni som začal vydávať fakt zvláštnych ľudí. Proste išla nejaká pani s veľkými ružovými vlasmi, takými kriklavými okuliármi, s nejakou tigrovanou taškou za ňou, vysoký, strašne vysokanský muž v takých zvláštnych veciach a proste takýchto zvláštnych ľudí, ktorí vám zabili do očí, opäť ste videli, že čo, oni sem nepatria a iba si ďalej kračali a potom začnete stretávať veľa hádok vo vašom živote, teda alebo v životoch ľudí, u ktorých ste hádky nevideli, alebo začnú byť ľudia nervózni, s ktorými ste mali dobré vzťahy. Takže ja som v práci, alebo mám v práci dobré vzťahy s mojimi kolegami a prišiel som tam proste a niekto bol strašne nervózny, sa tam hádali proste a to bolo úplne, to sa nestávalo, alebo proste som videl páriky na ulici plakať spolu, ako keby sa rozchádzali, fakt také divné, zvláštne situácie. Takže to je taký ako keby podľa toho autora hlavný znak toho, že sa vám začína pretvárať realita a potom keď sa začínate naladovať na svoju vlastnú novú realitu, začínate stretávať aj deštruktívne energetické kývadlá, ale kývadlá je fakt téma na ďalšie video, lebo toto video je už určite teraz dosť dlhé. Takže ja som vám chcel len predostrieť to, že je veľmi veľa realit, my si ich vyberáme vďaka tomu príkladu s tým zrkadlom, čo som vám povedal na začiatku. My sa nalaďujeme na životnú drahu, kde stretávame nejaké situácie. Na tej životnej drahe sú atribúty, teda veci a ľudia, zážitky, ktoré nás stretávajú na tej našej životnej drahe, ktorá niekam vedie. A tieto atribúty môžeme trošku formovať, trošku meniť, ale samotnú životnú drahu nezmeníme, my sa musíme na inú životnú drahu preladiť.
Na aké ste životnej dráhe, pozrite sa na to, ako žijete, koľko zarábate, aké máte medziľudské vzťahy, ako sa cítite dominantne, či ste šťastní alebo nešťastní, či ste unavení alebo plní energie. Podľa toho zistíte, či ste na tej správnej ceste alebo na tej zlej ceste, alebo že chcete niečo vo svojom živote zmeniť. A keby môžem odporúčať ľuďom, tak vyberte si malinké zmeny, pomaly sa oťukáte a potom si vyberajte väčšie zmeny vo vašom živote. Nečakajte, že sa váš život zmení takto hneď, to akože fakt nie. A očakávajte trpezlivosť, respektive buďte trpezliví, lebo fakt trpezlivosť rúže prináša. Buďte ako keby vďační za to, kde ste teraz, ale tešte sa na viac, tešte sa na nejaké väčšie zmeny vo vašom živote. Nezabudujete, že je všetko možné a naozaj vypočujte si tú audioknižku alebo prečítajte si tie knihy a veľmi veľa vám to objasní. Zistite, čo je proste vrstva sveta, čo je divadlo snov, čo je priestor variant, čo sú energetické kývadla, čo sú destruktívne kývadla. Práve teraz som zistil, že sa to fakt nedá opísať do 20 minút v jednom videu. Takže dúfam, že vám toto video aj k niečomu bolo, že som vás nenudil a prajem vám krásnu zmenu vašej reality. A ďakujem. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.